Aloe PROPOLISCREME. To najlepšie z aloe a zo včelieho úľa. Bohatá zmes aloe vera a včelieho propolisu. Pomáha udržiavať krásny tón a textúru pokožky. Vyživuje a zvlhčuje. Pomáha upokojiť podráždenú pokožku. Iba spoločnosť Forever mohla vytvoriť produkt tak vynaliezavý ako Aloe Propolis Cream. Tento výživný krém kombinuje dve z najoceňovanejších ingrediencií. Čistý gel z vnútorného listu aloe vera a včelí propolis. Tieto dva základné prvky spoločne pomáhajú vašej pokožke udržiavať krásny tón a textúru. Samozrejme, používame čistý, vnútorný listový gel z aloe vera z vlastných polí. Aloe je ručne zbierané a filetované, aby sa zabránilo poškodeniu a zaistilo sa, že sa do našich výrobkov dostane iba z najkvalitnejšej aloe vera. Je ľahké pochopiť, prečo je Aloe Propolis Cream jedným z vlajkových produktov spoločnosti Forever. Objednajte si tento produkt.